No, prekvapenie. Veľmi veľké. Pretože ja som si myslela, že fakt už som zabudnutá, však to je už predsa len od disco příběhu 35 rokov bolo minulý rok, vlastne 35. výročie, takže poctená a prekvapená. Fakt. Vôbec. Vôbec. A som rada, že to nie je ani nachystané a ani nechcem vedieť, čo sa ma bude pýtať. Tak je to dobré, jak to je. No, na viac vecí. Najprv, že ako sa v skutočnosti má. Čiže nie ako sa má, ale ako sa v skutočnosti má. Druhá by bola, keďže on je také zlobivý, také zlobivé dieťa, aj dospelý, a má rád zakázané veci, ako sám povedal, tak by som sa ho spýtala, že akú zakázanú vec ešte by chcel zažiť. Takže to je tiež taká. A tá tretia je taká, že či už si konečne pozrel ten disco příběh. Ne, úplne zatiaľ tak som v pohode. Taká malá tréma je určite, ale to je také zdravé. Ale teším sa na to. Teším sa na to a nech to dopadne akokoľvek, tak tí, čo ma poznajú, ma poznajú. Takže asi tak.